Ahoj, tu Peťka Natidea, váš osobný doTERRA wellness konzultant. S niektorými z vás som sa možno, že už aj dlhšiu dobu nepočula a aktuálne pri príležitosti BOGO akcie, kedy máme možnosť kúpiť jeden olej a druhý získať zdarma, je to podľa mňa tá najlepšia chvíľa, kedy sa opäť môžeme spojiť. A mňa skutočne zaujíma pár otázok. Zaujíma ma, ako sa máte a ako sa vám darí na vašej osobnej prírodnej ceste s doTERRA aj produktami. Potom tiež by ma určite zaujímalo, že ktoré sú tie vaše osobné zvyky, ktoré sa stali takouto opornou kostrou, preto, aby ste sa udržali v čo najlepšej fyzickej kondícii, emočnej pohode a sú to presne tie dobré návyky, ktoré vám pomáhajú k tomu, aby ste prežili váš život v čo najlepšej celkovej vitalite. Samozrejme, je tu aj taká otázka, čo sa týka financií. Chceli by ste doTERRu zdarma, tak ako ju mám aj ja? Určite vám o tom viem povedať a pre mňa to bolo rozhodnutie spraviť samozrejme nejakých tých pár krokov, bez ktorých to nejde, lebo vďaka nej proste viem, že doTERRA ako možnosť prírodnej starostlivosti je niečo, čo vo svojom živote chcem. A chcela som si to teda aj zabezpečiť tak, aby som sa nemusela obávať, keď už budem, neviem, staršia na dôchodku alebo niečo, aby som náhodou stratila prístup k tejto starostlivosti, ktorá mi funguje, účinkuje a som rada, že vďaka tomu, že ju mám zdarma, tak ju viem poskytnúť aj svojej najbližšej rodine či priateľom. No a posledná otázka určite je taká, že máte záujem o osobnú konzultáciu, aby sme sa opäť počuli či videli a teda povedali si tieto informácie? Neviem, ako to bolo u vás, ale priznám sa vám, že tieto uplynulé obdobia, čo sa týka korony a potom aj, jak bol začiatok tej vojny, boli aj pre mňa skutočne osobné náročné. Stratila som tiež aj niekoľko blízkych rodinných členov a proste už sa s týmito veľmi významnými a drahými ľuďmi pre moje srdce nemám možnosť uvidieť. A v podstate preto aj minulý rok, ako bol, tak som sa zvládala spojiť v podstate s vami len s tými, ktorí ste mali ten osobný záujem, niečo ste potrebovali vyriešiť, s niečím ste potrebovali pomôcť a na to som mala kapacitu. Ale je tu nový rok a neviem ako u vás, ale aj v mojom živote sa to rozprúdilo a určite sa chcem teraz v roku 2024, v roku dreveného draka, naozaj naplno venovať tomu, čo ma naplňa a baví a môjim skutočným cieľom je spájať a prepájať ľudí, ktorí majú záujem na sebe pracovať, ktorí majú záujem robiť pre seba, pre svoje zdravie, pre to, ako sa chcú cítiť v živote a samozrejme to všetko súvisí s premenou osobného štýlu. To znamená, že aj na našej spoločnej facebookovej stránke Voňavé riešenie, kde ste, verím členovia, mienim rozhodne rozvíjať našu komunikáciu, ale aj teda spoluprácu a inšpiráciu vzájomnú o tom, čo nám funguje a o tom, čo nám je doTERRA prinášať do života. Je tam niekoľko pilierov, ktoré dúfam, že poznáte a keď nie, tak si ich určite v najbližších mesiacoch so mňou preopakujte. Chystám sa robiť aj opäť osobné také tie konzultácie a prednášky teda, ktoré mám to naplánované na taký cyklus 4, budem to opakovať v marci až máji a presne marec až máj je takéto obdobie, kedy by som sa s vami, ktoré máte záujem skutočne na sebe pracovať, skutočne si napríklad aj obnoviť alebo upevniť ešte viacej tie dobré návyky pre zdravie, pracovať, komunikovať a spolupracovať a dopomôcť vám k tomu, aby ste sa mali vo svojom živote radosnejšie, spokojnejšie a teda s premenou životného štýlu sa cítili teda naozaj tak, že budete môcť rozdávať radosť, tešiť sa zo života a tým pádom aj vytvárať oveľa lepší svet vo svojom okolitom priestore. Toľko za mňa a dajte mi určite vedieť, či sa chcete spojiť. A ešte samozrejme jedna vec, čo sa týka nákupu Boga, myslím si, že to pamätáte. Naozaj tie ponuky sú limitované, čiže ak sa vám tam niečo páči, buď si to nakúpte osobne, alebo dajte vedieť mne, aby sme to stihli. Nie, že mi napíšete v podstate toho 28. 29. a budete chcieť niečo, čo už vám nemám ako objednať. Takže toľko za mňa a nádherný deň a verím tomu, že rok, ktorý nám pomôže sa všetkým z toho, aj čo bolo negatívne v minulosti, posunúť a opäť začať tak nejako kvitnúť a rásť do nových výšin. Peťka Natidea.